sa dostal asi v 7 rokoch môjho života. Otec ma prihlásil na sibírskej škole v Prešove na hodiny klasickej gitary, kde nás učili hrať z nôt, prší, len celé je, čierne oči, choďte spať a také pesničky. A neskôr asi v takých mojich 12, 13, možno 14 rokoch vypukla éra skupiny Nirvana. Všetci mali proste vonku akustickú gitaru, každý vedel hrať Unplugged od Nirvany. Tak som došiel za otcom domov, či by ma nenaučil hrať ten Unplugged. A otec podľa ucha, čo bolo pre mňa úplne nepochopiteľné, jak vie, že kde čo má stlačiť podľa ucha z tej nahrávky. Otec ma naučil hrať celý Unplugged, vydrel som ho a večer som už chodil k tým chlapcom hrať, vznikali nejaké prvé improvizácie. Dnes ma skôr zaujíma tá moderná gitara, alebo hrať ináč, jak hrajú ostatní, nájsť si svoju cestu. No a to je strašne ťažko, že ako si nájsť svoju vlastnú cestu. Ale začal som sa viacej vnárať do mojej hry, proste hľadať niečo, čo som ešte nepočul, alebo čo som nepočul až tak často. Toho roku mi vyšiel album The Sun a vlastne album vznikol na základe improvizácií. Snažil som sa zahrať všetky momenty, ktoré sa stali, pretože šlo o operáciu mojho syna. A pracovné názvy boli Čakanie na lavičke v čakárni. O 6. operácia mám ešte hodinu času. Potom, keď sme šli do nemocnice druhýkrát, keď ho operovali druhýkrát, tak som mal skladbu alebo situáciu, keď som pozeral na ten hnusný monoblok, že Near Death Plays Again. Zase pri tom istom mieste. A všetky tie tracky som hral. Mal som skladby, tieto názvy som hral. Mal som skladby, ktoré mali cez 40 minút. 40 minút som improvizoval a hral ten pocit. A finál bol okolo 7 hodín improvizácií, z ktorých som potom vybral 49 minút. Album spravil to, že začali sa mi ozývať ľudia zo zahraničia, z talianskeho projektu Berserk. Dostal som sa do Guitar Moderne magazínu amerického internetového, kde hľadajú iných gitaristov, nové nejaké veci v rámci gitary, tak to bola pre mňa veľká česť. Našli ma samozrejme kvôli tomu, že tam bol Eivind. Našli mňa. Album týchto ľudí oslovil kvôli tomu, že je iný, je avantgardný, možno je to až audiofilm, nejaký má príbeh. Tak uvidíme. Mám svoje študíko, kde chodím každé ráno na 8 ako do práce. Snažím sa do tej 2., 3. hrať a urobiť toho čo najviac. Okrem toho, keď mám robotu s nejakými filmami alebo s divadlami. Snažím robiť na sebe. Keď sa zase stretnem s tými ľuďmi, tak chcem byť ďalej. Lebo viem, že oni budú. Lebo som to videl. Tak to je taká moja... Chcem hrať muziku.